Vitaj vo Vycibrene. V dnešnej meditácii sa zameriame na uvoľnenie napätia v tvojom tele. Počas meditácie sa môžu objaviť emócie alebo telesné pocity. Je to však úplne v poriadku. Dovolím vyplávať na povrch a buď k sebe láskavý. Začíname. Nájdi si polohu, ktorá ti najviac vyhovuje. Môžeš si sadnúť a prekryžiť si nohy, alebo si ľahnúť na chrbát s rukami pozdĺž tela. Uvoľni ramená, tvár, čeľusť. Keď sa cítiš príjemne, zatvor oči. Začni dýchať pomaly a hlboko. S nádychom cíť, ako studený vzduch vstupuje nosom, prechádza krkom, napĺňa tvoje pľúca. S výdychom uvoľni celé telo. Pri ďalšom nádychu nasmeruj pozornosť do svojho vnútra. Sleduj, čo práve cítiš. Aké sú tam emócie alebo pocity? Čo prinášaš do dnešnej meditácie? Dovolím prísť, dovolím zostať. Nech ich tvoj dých objíme a podrží. Teraz obráť pozornosť smerom dovnútra. Hľadaj to pokojné miesto v tebe, kde vládne ticho, stálosť a jasnosť. Predstav si toto miesto ako útočisko. Bezpečné a pokojné miesto, ktoré sa nemení bez ohľadu na búrky či výchrice vonku. Uvoľni sa čo najhlbšie do tejto vnútornej stability. Umožni tvojej fantázii vykresliť dvere v krajine tvojho vedomia. Všimni si ich tvar, veľkosť, materiál, z akého sú vyrobené. Zameraj sa na rukoveď, jej štruktúru, farbu. Dotkni sa jej. Pomalým pohybom otvor dvere, prejdi cez ne a zatvorí za sebou. Ocitneš sa v novom prostredí. Si vonku, je jasná noc. Svetlo mesiaca je jemné, striebristé. Si tu sám, je to tvoje miesto. Vzduch je pokojný, teplý, okolo teba kvitnú nočné kvety a cítiš ich vôňu. Pre tebou je pokojné jazero. Na hladine sa blištia hviezdy, nekonečné množstvo svetiel, ktoré ticho tancujú. Vnímaj každý detail okolia. Nech sa priestor rozžiari v tvojej mysli. Cíť vietor, vôňu, teplo aj chlad, úplne všetko navôkol. Pomaličky kráčaj k jazeru. Sadni si na jeho okraj. Dovoľ vode, aby ťa upokojila, aby si sa cítil ukotvený a mohol v nej nájsť uzdravenie. Zameraj sa na dých. Sleduj, ako prirodzene prichádza nádych a odchádza výdych a všimni si aj malú pauzu medzi nimi. Pri ďalšom nádychu si predstav, že vdychuješ strieborné svetlo mesiaca a hviezd. Cíť, ako toto svetlo vstupuje spolu s nádychom. Nech prúdi celým tvojim telom, do kostí, svalov, orgánov. S každým nádychom nasávaj viac svetla. S výdychom nech sa svetlo rozšíri a naplní tvoje vnútro, tvoj vnútorný svet. Teraz jemne, s ľahkou zvedavosťou obráť pozornosť dovnútra na miesta, kde cítiš napätie. Neponáhľaj sa. Možno si predstavíš šnúry, ktoré vyzerajú ako vetvy, potrubia, povrazy, možno ako háky, kotvy, šípy alebo drôty. Nie je to ani správne či nesprávne.
Je to len to, čo to je. Nech sa objaví to, čo má byť videné. Buď k tomu otvorený a nepozudzuj. Čokoľvek príde, je súčasťou terénu, ktorý práve prebádaš. Sprav hlboký, výživný nádych. A v duchu alebo nahlas, ako ti to vyhovuje, si povedz: beriem späť svoju energiu. S výdychom si predstav, ako tie šnúry začínajú povoľovať. Znova sa nadýchni. Načerpaj viac uzdravujúceho svetla. S výdychom vizualizuj, ako sa väzby jemne odpájajú, uvoľňujú, miznú. Možno pocítiš teplo, chlad či mravčenie, alebo sa objaví vlna emócií, smútok, úľava, súcit. Nechaj ich prúdiť. To je tvoj systém, ktorý sa zbavuje toho, čo už nepotrebuje. Dýchaj hlboko, s láskavosťou, až pokým nepocítiš, že sa všetky šnúry uvoľnili. Keď sú všetky väzby pretrhnuté, predstav si, ako natiahneš ruku ku jednej z oddelených šnúr. Uchop ju. Možno je zvláštna, ťažká, gumovitá, krehká či pevná. Prines ju k jazeru pred sebou. Ponor ju do vody. Cíť, ako sa rozplýva. Jej energia sa vracia tam, kam patrí. Poďakuj jej. Jemne ju vypustí. Opakuj to s každou ďalšou šnúrou, dovtedy, kým nepocítiš očistenie. Pomaličky sa dotkni vody. Ponor svoje špičky prstov na nohe. Nech teplo vody obmýva tvoje telo. Ľahni si a nechaj sa unášať na hladine. V bezpečí, podporovaný, ľahký, pod baldachínom hviezd a mesiacom ochrancom. Vnímaj, ako voda vyplňuje prázdne miesta v tvojom tele. Vyplňuje ich čerstvou, čírou energiou. Dovoľ tvojmu telu sa stať celistvým, čistým, obnoveným. Zostaň tu chvíľu. Vychutnaj si to ticho, tú obnovu. Nech tvoj vnútorný svet spomalí, ako stojatá voda pod holým mesačným svitom. Priprav sa na hlboký nádych a pomalý výdych. Vnímaj zmenu v tvojej energii, v tvojej mysli, v tvojom vnútri. V tejto chvíli si daj záväzok, že budeš rešpektovať a chrániť tvoje hranice. Ochraňuj tvoju energiu. Nedovoľ ničomu ani nikomu, aby ju z teba vysal. Pamätaj, si silný, hodnotný, krásny, presne taký, aký si. Pomaličky sa priblíž k brehu jazera a opusti vodu. Kráčaš ku dverám, cez ktoré si prišiel. Všímaj si ich tvár, farbu, kľúčku. Prejdi cez ne, zatvor ich za sebou. Pomaličky sa vráť do priestoru, v ktorom sedíš alebo ležíš. Vnímaj dotyk podložky pod tebou. Vnímaj vzduch okolo seba. Pohni prstami na rukách, na nohách. Možno sa chceš natiahnuť, zívnuť si. Urob to, čo cítiš, že je pre teba dobré a správne. Dopraj si čas. Vráť sa pokojne. Keď budeš pripravený, otvor oči.
Možno cítiš zmenu, možno sa vynoria staré emócie, možno sa ozvú ľudia z minulosti. To sa môže stať. Buď k sebe jemný. Rozprávaj sa láskavo, nežne. Ďakujem, že si dnes prišiel. Ďakujem, že počúvaš. Nech si odnesieš nový pocit jasnosti, pokoja a sily. Maj sa vycibrene.